Vitajte v našom záhradníctve Kvety Nesvady. Už isto viete, že toto je obdobie našich najkrajších chryzantém, ktoré sme pre vás vypestovali s láskou a tvrdou prácou. Chryzantémy vám ponúkame v rôznych veľkostiach, druhov, odrôd a farieb. Ponúkame našim zákazníkom chryzantémy ako maloobchod a tiež ich ponúkame aj našim veľkoobchodným partnerom. Nájdete nás v Nesvadoch na ulici Jarková 6. Tešíme sa na vašu návštevu.